Zdravím vás. Nachádzam sa v Nízkych Tatrách, tesne pod vrcholom ohnišťa Krasového masívu. Priamo predo mnou sú najvyššie vrcholy Nízkych Tatier. Ďumbier. A za tými dvomi stromami Chopok. Chcem vám ukázať však inú vec. Tesne pod týmto vrcholom ohnišťa sa nachádza jedna z najväčších priepastí v Nízkych Tatrách. Veľká ľadová priepasť. Sme pri nej. Je takmer kolmá. Do hĺbky má vyše 100 metrov, 125 presne. A je teda dosť hlboká. Dosť sa tu aj ozýva. Skúsim tam hodiť kameň. A uvidíme, kedy dopadne. Ak to nebudete počuť, tak vám to poviem. Až teraz. Nejaké 4-5 sekúnd.